Určite si už videl ľudí používať tieto masky na oči pre lepší spánok. Ale otázka znie, funguje to? Množstvo štúdií ukazuje prínos pre pacientov na jednotke intenzívnej starostlivosti, čo dáva zmysel vzhľadom na to prostredie, ale teraz ich výskumníci testovali na mladých ľuďoch spiacich u seba doma, pričom merali priamy vplyv masiek na kvalitu spánku a vplyv na pamäť a bdelosť na druhý deň. Niekedy môže byť ťažké ovládať vašu izbu. Možno má váš partner iný režim spánku, alebo sa bojí tmy. Maska na spanie je ako zhasnúť svetla v spálni vášho mozgu. V tejto štúdii ľudia prešli obdobiami, keď nosili masku na spanie, žiadnu masku, alebo masku s vyrezanými otvormi na oči, aby napodobnili ten pocit na ich tvári, ale tak, aby neprepustili svetlo. Zmerali kvalitu spánku pomocou domáceho encefalografu a vykonali ranné dotazníky a kognitívne testy. Podľa ich subjektívnych výpovedí sa ukázalo, že nosenie spánkovej masky neovplyvnilo ich celkový čas spánku a nemalo žiadny vplyv na bdelosť. Ale keď sa pozreli na dáta z encefalografu, zistili, že realita je úplne iná. Nosenie spánkovej masky viedlo k lepšiemu výkonu pri úlohách s pamäťou a pozornosťou nasledujúci deň a pamäťový výkon pozitívne koreloval s množstvom času stráveného v hlbokom spánku, ktorý bol predĺžený v dôsledku nosenia masky. A verdikt? Ak vo vašej izbe nie je úplná tma, zaobstarajte si masku na spánok. Ja by som ale išiel o krok ďalej a vybral záťažovú masku, ktorá nie len zatemní, ale svojou váhou aj ukludní nervovú sústavu a tým pádom ľahšie zaspíte. Dobrú noc.